Je dostupné, má vynikajúci dojazd a núti ma usmievať sa. Priatelia, toto je MG4 Long Range, auto, s ktorým by som úplne v pohode jazdil každý deň. Moje meno je Matúš, vy sledujete Auto Impex a dnes si povieme, prečo je MG4 výborným autom. Začnime dizajnom. MG4 je definovaná ako hatchback športového typu s hravými a dynamickými krivkami. Veď sa len na to auto pozrite, určite vo vás vyvolá nejakú tú emóciu. V prednej časti máme full LED svetlomety, ktoré majú automatické diaľkové svetlá, taktiež je tu aktívna mriežka chladiča a z profilu vás očaria 18-palcové aerodynamické disky. V zadnej časti vás určite na prvý pohľad upúta tento dynamický strešný spoiler a taktiež veľmi športový charakteristický LED podpis zadných svetlometov. Objem kufra je 363 litrov, disponuje dvojitým dnom, takže tam viete prakticky uložiť čokoľvek, tak aby vám veci zbytočne v kufri nelietali. Kabína MG4 je priestraná s dostatkom odkladacích priestorov vo dverách či v stredovom tuneli. Centrom interiéru sa stávajú nielen komfortné sedadlá, ale aj dvojica displejov. MG4 podporuje Apple CarPlay, ale aj bezdrôtové nabíjanie. A takou príjemnou technologickou vychytávkou sú programovateľné tlačidlá na volante, ktoré vám uľahčia ovládanie napríklad klimatizácie. Elektrický hatchback je výborne odhlučnený a všade, kam sa pozriete, nájdete len kvalitné materiály. MG4 je veľmi bohatá na bezpečnostné prvky už v základnej výbave, za ktoré vôbec nepriplácate. Priplatiť však viete adaptívny tempomat, ktorý aktívne sleduje vozidlo pred vami a upravuje vzdialenosť od neho. Taktiež si viete priplatiť aj aktívne udržiavanie v jazdnom pruhu a tieto dva prvky vám pomôžu nielen pri jazde v kolóne, na diaľnici, ale aj na takomto výlete v prírode. MG4 viete nabíjať maximálnym výkonom 140 kW aj vďaka palubnej nabíjačke o výkone 11 kW. V praxi to pre vás znamená to, že si dáte rýchlu kávu a máte nabité. MG4 Long Range s kapacitou batérie 77 kWh a výkonom elektromotora až 180 kW predstavuje skvelú kombináciu zábavného hatchbacku a auta na dlhšie výlety. Podvozok je príjemne tuhý a riadenie nesmierne presné. Najväčšia batéria poskytuje dojazd cez 500 km, pričom diaľničným tempom prejdete cez 330 km. Model MG4 nájdete v ponuke Auto Impexu od sumy 32 990 eur, pričom jeho najvyššia výbava MG4 X-Power s výkonom 435 konských síl nepresiahne hranicu 45 000 eur. MG ponúka fabrickú záruku na 7 rokov alebo 150 000 km a v prípade elektromobilov sa táto záruka vzťahuje aj na elektrické ústrojenstvo a samotnú batériu. Milí priatelia, na slovenskom trhu budete podobné auto za podobné peniaze a hlavne s podobnými parametrami hľadať len márne. Presvedčte sa sami na jednej z našich testovacích jazd na Trstenskej ceste 28 v Trnave, kde máme pobočku a posúdite sami. Prajem vám ešte pekný deň a vidíme sa opäť na budúce.